Čaute, to je Evilzone a vítam vás pri ďalšom dieli na hru Counter-Strike 1.6. Je tu spolu so mnou Tom. Čaute. Toto je server Capture the Flag, kde ide o to, že nepriatelia si získavajú vlajky medzi sebou. A už končí mapa, takže vrátim sa, keď bude ďalšia mapa načítaná. Takže už sme späť. A môžeme ísť na to. Ja si nechám toto, tieto zbrane, čo mám. Tak a to som chcel, že IP mám na popise videa, aj Skype, a moje Tomov. A tu som videl takoho. A tu je! Headshot! A už máme 1 kill. Wow. Asi si kúpim inú zbraň. Vybrať zbraň, tak. Yes, ja mám SMGčko. Je peckový nôž. Ja idem takto, to je to. Zabil si už takoho? Hej, zabil. Hej, zbieraj pivo. Headshot. Ježiš, tak. To nechápem. On tam je v tej budove, tam, kde je to okno a ideš tam schodmi. Vieš, kde nie? Hej, len teraz sa sústredím na to, aby ma nedali. On tam je zakampený v rohu. Sakra, už tam není. Ale on je VIP. Potrebujem pomoc. Vidím. Vieš, kde je naša vlajka? Hej. No veľmi si mi pomáhal. Kto? Ty. Ale ja som bol mŕtvý, tak ako som ti mal pomáhať? No, Ja som sa pozeral na teba. lebo jeden išiel proti mne vtedy. No, viem, že si to ty. A. Wow, taká jetka na diaľku. To sa málo komu vydarí, ne? What the fuck? Vybrať zbraň. Submachine gun, to si ty na spawne? Nie, Tak nič. nebo vlajku. Ja idem tajto. A to neviem, to je fazy. Som čistý. K tomu hovorí, že je špinavý. Ja sa zakempím tuto. Takto. Ja kempím. Oni sa tam rodia. Headshot, piky. Sú všetci okolo tej vlajky. Ja tam kempím. Ale ja neviem, kde majú oni vlajku. Aha, tam je takto. Sakra. Ja viem, kde majú oni vlajku. Aha, a ja viem, a ja ju vidím. Ja som presne vedľa nej. Ale majú tam príliš veľkú ochranu na ne, takže ti ju nedostanú. Hej, vidím. Sakra. Riadne neha. Neviem, či tam mám skočiť a zobrať ju, alebo čo. No tak už mi dal headko akože brutálne. Ja som druhý. Si podo mnou. To... Čo ja viem? Tam srdco. To je MPčko. Ale to nie je MP. To je MP. Naša vlajka. A už zase podo mnou. Ešte pod jedným. Hej, ale on je VIP, ty kokos. Som nevedel. Joj! Ty máš dobrú zbraň. A ja som čorko. Čo, dám si dezert. Ty kokos, tu je, ja to je náš!
Takto ukradol červenú vlajku. Hej, som s ním. A ja. Aha, vidím ťa. Čakaj ma tu pri vlajke. Veď ty stojíš. Hej, dobíjam sa, že no poďme, ideme po vlajku. Tu nikto nechodí? Nie, iba naši väčšinou. No tak nič. Zabil som ťa. Mám tvoju zbraň. Dobre, Ale ja ti nedám, vieš o tom. to znám, pomoc. Fú, ich je tam riadne veľa. Pri vlajke sú. Hej. Ojej. Sakra. Je dole. Ja mám 16 nábojov. Fú, či to je veľa. Neviem, či nedá. Nedá sa doplniť munícia, škoda. Joj, ty kokos, oni ma nechránili. Mám som nejaké prachy. A ja. 9-7. Ale ja ich nemám veľmi veľa. Som samopal a dám si jaká 47. Ty máš samopal? Hej, mám kalách. Pekne. A ja mám kalách. Neviem, či včera alebo predvčerom zomrel ten, ktorý vymyslel kalašník. Hej. Počul som o tom. Ale to nie je predvčerom, dávno už. Ale tento týždeň. Nie. Ale hej. Tu je jeden. Na našom spawne. Sakra! Ja som bol za ním. On je tam pri vlajke, pri tých bedniach a zabedňuje. Dobre, idem po ňom, čakám. Tu je. A ja tam je. Dobre, to mi dobré. Musel som rýchlejší. Ty máš aj štvorku, čo si ukradol? Nie. Kúpil si si. Hej. A toto si ty takže. To. Hej. Si skočil dole? Vypadni. Padaj. Ty kokos. Granát. Mám ju. Ty jo. Ja som ti ju zobral a potom aj mne dal, aj ďalšiu zobral. A aj tak ho dali. Galiu. Ty jo. Ale to nie je štvorka. Ja mám toľko prachov. Ja mám málo, ja mám 100. Ja som mal okolo 1000 značov. Fú, tak to je veľa. To je akorát tak málo. No teraz mám málo. Oni sú ma pri našej vlajke. Dobre, nepomám. Tu je. Jo, nám treba automatiku. Tam je, pozor. Dobre, Tomáško, dobre. Vybrať si. Kde je vlajka? Ja neviem, oni ich majú. Sakra. No ja tuším, že viem po ďalejším. No tak nič. Ale my sme 4 a proti 6. On je neviditeľný.
4-6. Budeme chrániť vlajku. Ostaň pri vlajke. A ide po nej jeden. Už ju zobral. A kde je? Teraz ho zabil. Idem. Musíme to ubrániť. Ty kokos. Jeden zozadu, jeden spredu, to je cigánska poruka. A on má BVH. A, B, A, P, H. No, takto sa mi to páči. Ja. Čo je? Zase vyhrali. 2-1. No choj. Máš vlajku? Hej! Som ju stratil. Pustil som ťa. Ber ju. Tak to ju bere. Tinky. Tak toto je ako už robí? Zapnem si A, B, A, V, H. Nedá. On je neviditeľný. Fú. Moja je štvorka. Doplňa si životy. Strich. Takže som späť. Nič sa nedialo. Ja prišiel môj brat do izby. On je neviditeľný. Fú, Idem po vlajke. A ja tu jedno vidím, ako ide. A už je dole. Už si ho ty si ho dal. Nie, nebol. Nebol, sám na vlajku. Ja viem. Si len. Iba skočíš pre tú vlajku a už si mŕtvý. Ty si VIP? Čo? Ty si VIP, tebe ukazuje, že Nie. si... Daj tap a ukáže ti, že si VIP. Nie. Počkaj, a teraz nie, a predtým si bol. Koľko máš života? Normálne stovku. Ty kokos, ale to čo? No naozaj robię. No ten no. Sakra. Pięknie prywajka, jakby to nie chcę dobrać. Idem tam aj ja. Sakra, on tu je! Woohoo! A ja kempím. Vidím cię. Idem po lajku. Ja sa idem uzdraviť, lebo... Nie som si istý.
to iba s pištolkou ide dáva každého. A zobral rýchlo vlajku. Ukradol som takú moju čtvrtku. Hej. Ja mám takú bohovskú zbraň. Ktorá je na prv. Ty vôbec na roku je 16 000. A ja mám 0. Ja skupujem veci. Ty jasno. Mám Galio. What the fuck? Toto mi vysvetlite, napíšte mi do komentu, že ako ma dal. Áno? Dobre. Lebo toto som nepochopil. Ja tiež nie. Koľko vlastne tam natáčame? Ja neviem, to je jedno. No, podobne si myslím. Ty máš SMG? Káva. On takto nie. Hej, to iba keď máš onú vlajku. Vtedy ti ukazuje, že si VIP. Hej? Hej, keď mám vlajku a ukazuje mi VIP. Aha, hej. Máš viac života? Ty kokos. Neviem, nie. To je trochu nezobral. Tam je za stenou. Tak je, ja utekám. Ale on... Ale to čo? Ja mám uziku. Ty kokos. Ani dlho si nemal tú vlajku, vieš o tom? Co? Dlho si nemal tú vlajku. Nie. Ja super rýchlo bežím, ako neviem čo. No poznám, že si živa. Inak tam, keď máš 100 života a dáš si regeneráciu, tak budeš mať 200 dačov. Ale regenerácia, to musí mať 100 týchto, tak sa to volá. Počkaj, ak sa naradím. Adrenalínu. Ja mám 95 adrenalínu. Ja neviem, lebo to nevidím teraz. To keď takto zabijem, tak vtedy mi to ukáže. Mne to ukazuje stále. Není. Ja idem tam na ten rebrík! Uj! Ty kokos. Ja som sa nepohol. Ja som hore na rebríku. On má neviditeľnosť, ale ho vidno. A má vlajku. Ale ja tam nie som. Viem. Ja som presne pred ňou skočil a on mi dal headku. Ty kokos, ukradne mi ho brokovnicou. A to je brokovnica. Jasne, mňa dá jednou ranou. Aké AB? On strieľa. On s brokovnicou strieľa, ako keby to mal samopal. No?
sa nedá. Hurá, taká automatika, konečne. Ja som si dal silu. Hej, vidím. Taký fialový si. Ale to čo? On má A, B. Ale No, teďka... rany ma dal. Aj mňa. Dvakrát vystrelila dal ma. Nebudem si ja minať keše. Ty, jasné, zasa ide po vlajke. Keby len jeden. Aj 3 alebo 4 aj idú. Ja som zase mám vlajku. Ale ideš tým smerom, takže máš moc. Som mu dal headku, tak má. Išiel zlým smerom, proti tebe presne. Ja, toto je čudná hra. Táto. To Ricky. Tam máš headku. Spíňa. Videl som ťa. Máme štvorku. Ja tiež. Ty kokos, ja mám 1299 tisíc, nie, 12 900. Peš. Idú pre vlajku. Všimol som si. Ale iba vyjdem a už mi dá headku, to je zázrak. Tu máš, zdechni. Jasne, on ma dá prišlo priamo hneď domov. Neviem, štvorkou. On je tu dole. Regenerujem sa. Nej. Má 125 života, 130. Budem mať 200 života nakoniec. Nej, 200 dačo bude. 150 a 50 armoru. On nám ukradol vlajku. Viem. No má smolu. Lebo sa mu získal. Ty kokos. Je tu VIP. Ty kokos. Ja sa healujem. On tam príde a každému dá headku. On iba skočí, piu, headka. Počkaj chlapce, ja tak prekvapím. S tým to dám. Ty kokos. A už tam není. Je. Kde je? Aha, tu je. Teraz si ho dal. Dohráme do konca toto kola, konec natáčania, nie? Pozriem, že koľko ešte. Ešte 4 minúty. Pôjde. A tu dám minus takto. VIP.
Už nám chcel ukrať. Zachránil si Vlajku. Ja viem, a teraz zase ju zachránim. Ty jasno, on strieľa z tej brokovice ako do neho, to sa mu palo. Presne pred ním, boom, headshot. Tak. Kamaráti, dáme si jednu speciálnu zbraň a to je toto. Mňa to dalo krív. Tak ti treba. Máme gulomet. Ja som s vami zase. Ja mám Ale gulomet. s guľometom budeš veľmi pomaly chodiť. Ja viem. Tyjo, tu je. Wow. Dal som ho gulometom. Ja si berem toto. Choď, utekaj. Ja ho zdržím. Nie, tak nie. Prepáčte. Jasne, na ranu nadal. Jajaj. Ty kokos. To nie je možné. On má skoro 57-12. Tak, jeden tu má oné, toto. Toto. Vlajku, a to si ty! Poď, ideš, zvládneš to. Utekaj, daj si pištolku alebo knájf a utekaj. Hej, vyhrali sme. Druhýkrát, prvýkrát kto vie, kto dal? Kto odnesol vlajku? Neviem. Asi ja. Fú, toto ma dalo riadne. Ty jasno, ma dal na jednu ranu z brokovnice. Ja viem. To čo bolo? On si prebíja, on mi dal headku medzi tým, ako si prebíja. Dobre, toto je na dnešný diel. Všetko, čaute. Čaute.